speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Running wild.
Ctené dámy, vážení páni, ešte raz príjemné dopoludnie vám prajem a všetkých vás srdečne vítam v týchto nádherných priestoroch na dnešnej naozaj krásnej príležitosti. Nuža, ja nebudem ďalej rečniť, dovolte mi v tejto chvíli za vášho potlesku privítať na pódiu moderátora dnešného odpoludnia, pána Jozefa Banáša. Dobrý večer, zdravím vás. Dobrý večer. Tlieskajte, mám to rád. A pekne vás pozdravujem. Ďakujem pekne. Neviem, dámy a páni, či toto nebude posledná moja moderátorská akcia. Pýtali sa ma, že... A teraz úplne vážne. Vidím tu Dušana Titela. Môj najväčší zážitok z politiky bol, keď som dal Dušanovi Titelovi gól jaslami. Sme hrali. Pýtali sa ma úplne vážne, že koľko za to dostanem. Úplne vážne. A ja som povedal, počúvajte, no nezobereš to za tých 15 litrov. Všetci mi závideli. Priatelia, robím to preto, že si myslím, že robím dobrú vec. A že podporujem správnu vec. A napokon je najvyšší čas, aby z našej rodiny niekto to moderovanie konečne odskúšal. Mám s tým tak troška aj skúsenosti. Ja som 5 rokov moderoval, myslím, že aj pán Greg sa tam bol, moju vlastnú talk show v Dome kultúry na Vajnorskej. Trvalo to 5 rokov, vždy to tam bolo vypredané. Až sa tam vymenilo obecné zastupiteľstvo a prišla tam tá strana Agresívne Slovensko a tí to zakázali. Čiže ja som zakázaný, aby ste vedeli. Priatelia, chcem vám naozaj úprimne zablahoželať. Ja mám teraz trému, toľko ministrov tu je. Dneska budeme svedkami nevydanej udalosti, pretože toľko vysokých politických funkcionárov, ktorí sa tu zídu na tomto javisku, to sme tu ešte nemali, budeme tu mať bývalého ministra financí Českej republiky, bývalého a asi aj budúceho premiéra Českej republiky, bývalého ministra školstva Slovenskej republiky, podpredsedu vlády, dvojnásobného predsedu vlády, bývalého predsedu Národnej rady, aj súčasného predsedu Národnej rady. Dámy a páni, dovoľte, aby som privítal a pozval na javisko nášho milého hostia z Prahy, pána Andreja Babiša. Zdravím. Nech sa páči. A nášho milého a vzácneho hostia z Bratislavy, či z Bystrice, pána Petra Pellegriniho. Nech sa páči. My sme sa dohodli na tých standing ovation, ale skoro ste začali. Tak to je. Prosím vás, budeme to brať tak oddychovo, vecne, ak dovolíte. Páni, som rád, že sme sa tu zišli. Ja mám vždy takú praktickú otázku. Koľko máme času, pán predseda, aby sme sa mohli nejak... Tak večer ma ešte čaká posledný duel v RTVS. Ten je až o 20:10. Tak to máme. Tak nejaký čas máme, ale musím sa ešte nachystať, takže... Nechám to na vás, ale máme času, koľko bude treba. Ja si spomínam, ak dovolíte, ste Bystričan. Bol som na besede v Kráľovej pri Banskej Bystrici. Tam je väznica, viete o tom? Viem. A ja som sa vo väznici spýtal, zišli sa tí väzni, hovorí, priatelia, koľko máme času? Jeden hovorí, ja mám 12 rokov, tak toľko vás nebudem zdržiavať. Môžem vám naliať? Ďakujem. Nech sa páči. Páni, ak dovolíte, ja by som na úvod... Na pána Babiša nedočahne, musíte si nejako... Ak dovolíte, ja... Prečítam taký krátučký úvod, budú len dva citáty z jednej geniálnej knihy, poznám aj autora osobne. Pán Babiš ju uvádzal v Prahe, volá sa Idioti v politike.
Zlé jazyky hovoria, že dôvodom toho, prečo sa George Walker Bush, po slovensky Juraj Chodec Krík, viete si predstaviť s takým menom kandidovať na prezidenta, vybral teda na kariéru za cestou prezidenta Spojených štátov, údajne preto, lebo v Texase nenašiel naftu. Keď mu vraj pri návšteve Moskvy navrhli, aby navštívil Leninov hrob, odmietol s tým, že on bol vždy fanúšikom Beatles. Jay Leno, to je významný americký novinár, tvrdí, že na otázku, čo hovorí na to, že zakrátko oslaví 100 dní v úrade, prekvapený prezident odvetil 100 dní, bože, ako ten rok rýchlo ubehol. A pri preberaní, teraz ten záver, pri preberaní čestného doktorátu Univerzity v Yale sa George Walker Bush Jr. prihovoril študentom slovami. Tým najlepším chcem zablahoželať a tým najslabším odkazujem, každý z vás raz môže byť prezidentom. Prezident Kennedy si pochvaloval svoju prácu takto. Je to dobré. Plat mám slušný a do práce môžem chodiť pešo. Pán predseda, ja som tu menoval celý rad vašich funkcií, ktoré ste už absolvovali. Prečo ešte aj prezident? Mnohí sa ma to pýtajú. A nie, že by som, keď sme predsa len trošku v takom uvoľnenejšom štýle, určite nie som zberač tých funkcií, ale každá jedna ma posunula niekde ďalej. Keď mi Peťo Kažimír prvýkrát ponúkol možnosť stať sa štátnym tajomníkom, tak som prvýkrát mohol ukázať, že viem riadiť procesy, že viem stáť na čele vážnych veľkých projektov, že mám nejakú riadiacu sebe skúsenosť alebo dispozíciu, ktorú by som bez tejto ponuky nemohol nikdy možno ani v sebe odhaliť, ani ukázať. A potom postupne, neviem, čím som si to zaslúžil, som bol povolávaný vždy niekde, kde bol problém. Vyskytol sa problém vtedy na ministerstve školstva, zavolali mňa. Potom vznikol problém... Tam si vás inak veľmi chválili to. Mal som tam kolegyne. A ďakujem pekne. A ja som tam mal veľmi dobrý pocit. A dokonca, teraz nechcem vyzerať ako ten Bush, že tých 100 dní ako rýchlo ubehlo, ale bol som tam niekoľko mesiacov, ale mal som pocit, že sme naozaj dennodenne pracovali, robili a robili sme kus práce. A veľmi mi bolo ľúto, keď som išiel zase na pozíciu predsedu parlamentu upokojiť situáciu po nejakom ďalšom probléme. No a takto postupne som aj dospieval, dozrieval, aj šedivel, až som sa dopracoval do momentu, kedy, hoď som predtým neuvažoval, že by som mohol v tomto momente sa uchádzať o dôveru občanov pri tomto najväčšom alebo najvyššom poste v štáte, tá podpora ľudí, ktorú mi neustále preukazovali a ktorú mi preukazovali aj napriek tomu, že som nehovoril vôbec, že by som niekedy chcel kandidovať za prezidenta a v tých prieskumoch som sa javil vďaka tým ľuďom, že by som mohol mať šancu, tak presvedčila ma len tá dôvera ľudí, pretože ja som naozaj v tom našom politickom svete prešiel všetkým možným. Zažil som naozaj možno toľko funkcií a rôznych úloh, možno ako nie úplne každý politik na Slovensku, ale dnes už mám v tom jasno. Ja už, ak mám niečo ešte v politike robiť, tak len ak si to budú želať ľudia. A nie, keď si to budem želať. Ďakujem pekne. Takže hovoríte, že máme tomu rozumieť, takže už je tak zle zo Slovensku, že musíte do toho vstúpiť. Ja si myslím, že musím do toho vstúpiť, lebo hrozí, ak by som do toho nevstúpil, že by začalo byť znovu na Slovensku zle. Asi. Pán predseda Babiš, podľa snedého výrazu vašej tváre odhadujem, že nejdete z koaličnej rady. Boli ste... Kde ste boli niekde na... V Prahe takto svieti slnko. Takže dobrý deň. Ďakujem za privítanie. Ja mám aj otázku. Tá moja slovenčina není úplne perfektná už, ale ja vlastne neviem ani česky poriadne a slovensky už taktiež ma opravujú. Takže áno, máte pravdu, ja som ešte v pondelok plával v mori a vždycky, keď som na pláži, si hovorím, vidíš ty blbec, na čo si liezol do tej politiky, mohol si tu byť ešte týždeň. No, takže, tak Peter je mladý, perspektívny, ja už som skôr na konci politickej kariéry. Už sa dostaneme k tým koncom. Ja sa vás chcem opýtať, ak dovolíte, vy ste
Nie je tomu tak dávno, čo ste v Prahe alebo v Českej republike absolvovali tiež tento prezidentský súboj. Dosiahli ste pekné druhé miesto, čo zase... Čo by ste pánovi Pellegrinimu poradili vaše skúsenosti z tejto kampane a aj taká logická otázka, prečo ho podporujete? No tak čo už mu poradím, tak v sobotu sú voľby, tak včera tá debata bola skvelá, ja som sa pozeral a my sa poznáme vlastne, sme spolu bojovali za vlastne našich ľudí, Peter za slovenský občanov, ja za českých, boli sme zvrchovaní premiéry, nebyli sme žiadne podržtašky, nikto nám nediktoval a tá V4 fungovala skvele za nás. Takže dva roky sme spolu bojovali a fakt to bolo dobre. No čo už mu ja poradím, no tak v sobotu sú, tak zvládne tú debatu, ja som to presvedčený, vypadá skvele. U nás tiež vyhral prezident, ktorý vypadá o mnoho lepšie až ako ja. No, tie ženy to tam hážu, no ten je fajn, tak tam mu to dáme. No a ten výsledok bol super, tak my sme ako hnutie v roku 2021, keď sa všetci spojili proti mne, 5 strán, mali 1 500 000 asi hlasov, no a ja som v prvom kole mal 1 958 000, to som bol spokojený, no potom som to trošku pohnojil, tú kampaň, ja som tiež trošku taký impulzívny, Peter je strašne rozvážny, on není taký, nemá tie emócie, jak ja, no a mal som 2 milióny... To je prepáčte, to je dobré, alebo dobrá vlastnosť, prejaviť emócie, alebo ten pokoj? No u nás tiež máme rozvážneho premiéra, sice, no to nebudem komentovať, ale 2 400 000 som mal. No a keby sme to dostali ako hnutie, tak máme neviem koľko, 40%. Takže no, tak to by ja som bol spokojný. Polovica by to bola, no. Viete, oni nepochopili tú vec, ktorú ja som myslel vážne. Chcete sa zbaviť Babiša? Chcete oslabiť hnutie ANO? Tak ho zvolte prezidentom. Pretože Babiš, keby bol prezident, tak by sa snažil byť najlepší prezident, ale všetci by boli proti nemu, a hlavne tie médiá. Takže 5 rokov by som bol vyradený. No ale oni mi neveria. Tak to je ich problém. Takže som ešte tu a ešte tomu hnutiu nejak trošku pomôžem. No tak to je dobrá pozícia. To mal Tomáš Baťa takú filozofiu, že vždy sa snaž byť medzi tými najlepšími, lebo tam je najmenšia konkurencia. Takže vy ste sa tam... No ale ja si myslím, že vy sa ešte do toho dáte, že vy to nevzdáte. Prišiel pán Babiš zranený, prosím vás. Má pravú ruku zranenú. Mikrofón drží z posledných síl už. Ne, to nebudeme riešiť radšej. V4 ste spomenuli. No. Toto je posledný citát z tejto knižky, vás ubezpečujem, ale týka sa to V4. Pán predseda, boli ste v politike, ste, budete prezident. Máme čo robiť, my Slováci. Vo svetových tabuľkách konzumácie piva a alkoholu sme v konzumácii piva na hlavu obyvateľa až na 9. mieste, pričom Česi sú svetovým lídrom. Jasne, ale to je, to pivo sa prepočítava tým obsahom alkoholu. Ja neviem, ja teraz len citujem zdroje, dôveryhodné, ale tu nám môže byť útecho, že Maďari sú na nelichotivom 16. mieste, v alkohole sme až na 15. mieste, kým Česi sú na 6. Veľmi nepríjemné konštatovanie, že aj tu sú Maďari na 4. mieste. Ešte, že sme na peknom 13. mieste v počte vyfajčených cigariet na občana, hoci našu radosť opäť kazia Česi, ktorí sú na 6. a Maďari na 7. mieste. Čo s tým chcete v rámci V4 robiť? Fajčiť som prestal v 2008, tam už nepomôžem, ale... Prepáčte, koľko ste fajčili, to ma zaujíma. Dosť. Dosť? Náruživo. A sekli ste to z večera na deň. Inak sa to nedá. Poznáte to asi tiež. No ale v tých ďalších sa snažím teda zvyšovať ten rebríček Slovenska ako typický Slovák zo stredného Slovenska. Ja mám rád zábavu, ja sa rád zabavím, ja rád s priateľmi poskúšam, čo sa im podarilo napáliť z minuloročného ovocia. Takže ak by samozrejme toto mali byť tie rebríčky, tak to asi nie sú tie najdôležitejšie, na ktoré by sme sa mali nejakým spôsobom koncentrovať. Ale ak hovoríme o V4, my sa musíme vôbec vrátiť k tej jednote. A som rád, že to pán premiér Babiš hovorí, pretože my sme boli svedkami, keď naozaj ja ako Peter, on ako Andrej, poľský premiér ako Mateusz,
a maďarský premiér ako Viktor. My sme už od určitého momentu ani nezasadali vôbec so s našimi poradcami a neviem s kým, my sme sedeli sami štyria. No keď bolo predsedníctvo, ja som to riadil na SMS-ku. Tak, protokol, si nevedeli vôbec, čo sa deje. Presne tak. Vážne. A napríklad sme zažili dobu, kedy sme riešili vážne veci a kedy, buď keď predsedala Česká republika alebo Slovensko, tak do našej kancelárie k nám štyrom musela prísť Angela Merkelová, ktorá tam prišla a vyjednávala s nami. Alebo Emmanuel Macron, ktorý prišiel a žiadal V4 o nejaký postoj. Nebudem rozprávať, že niekedy prišiel poprosiť, aby sme spolu s ním boli proti niekomu, alebo opačne, ale to sú už tie ťahy v zákulisí. Čo doniesol, čím vás chcem zainteresovať? Ale tak zase musel vždy aj nám niečo vyhovieť a v tom tkvela tá sila V4. Potom, ako prebehli voľby na Slovensku v 2020, ale musím skonštatovať, a to asi potvrdí Andrej, že aj v Čechách, po voľbách, kedy prestal byť premiérom, došlo k takej akoby snahe erodovať tú celú V4, oslabovať jej pozíciu a dnes to stále ešte cítim, ale naopak som rád, že na Slovensku sa zmenila vláda, ktorá V4 znovu považuje za dobrý projekt v tých častiach, kde nám to samozrejme pomáha. A myslím si, že postupne ja veľmi držím palce, aby v nasledujúcich voľbách sa znovu Andrej a jeho hnutie a pán Babiš dostali znovu k moci, aby sme už boli traja. A potom už nejak Donalda presvedčíme, aby pochopil, že V4 je viac ako 10% obyvateľov celej Európskej únie a že ten hlas strednej a východnej Európy musí byť silnejší. A my už podľa mňa sme preukázali a sme pochopili, že sme už natoľko emancipovaní a skúsení, že už aj my máme právo povedať do Bruselu, že ako by sa to malo robiť. Lebo doteraz sme skôr pasívne všetko prijímali, verili, že oni majú patent na rozum, len žiaľ dnes musím povedať, nie som si úplne istý, že či po 20 rokoch nášho členstva môžeme povedať, že tá Európska únia je v takej kondícii, akej sme si želali, aby bola, keď sme do nej vstupovali. A mám obavy, že nám uniká svet. A preto V4 by mala byť opäť silná a mali by sme presadzovať naše záujmy, lebo keď sme boli silní, potvrdzujem, vtedy sme zabránili aj nelegálnej migrácii, aj sme vybavili peniaze z európskych zdrojov, aj kopec ďalších vecí, ochránili sme jadro. Pán Babiš bol veľký bojovník vtedy za to, aby medzi tou zelenou a udržateľnou energiou bola aj atomová energia, tak ako ju majú Češi, Slováci. Takže súhlasím, V4, nemusíme sa pretekať v týchto rebríčkoch. Dobre je sa niekedy pozrieť, lebo podľa toho aj vidíme, kde sa viac zabávajú, kde menej a kde je aké krajine nálada. Ale mali by sme sa sústrediť na to, aby tá V4 opäť chytila ten svoj šmrnc. Pán predseda Babiš. V4. Fakt za nás tá V4 mala jasné výsledky. A hneď po európskych voľbách začína tzv. Game of Thrones. To je bitka, kto bude predseda Európskej komisie. A predseda Európskej komisie bude ten, ktorý získa 21 hlasov premiérov a prezidentov z Európskej rady a väčšinu v Európskom parlamente. A náš cieľ, pokud chceme zachrániť Európu, musíme zabrániť, aby tá šialená Uršula sa stala znovu predsedkyňou. Pretože ja mám strach o budúcnosť Európy. My sme nezvládli základ, Schengen. Mali sme, pamatuješ, jak sme pozbierali 32 miliónov eur, sme pozbierali peniazy, aby sme kúpili líbyskej pobrežnej stráži lode, aby chytali tých pašerákov. My musíme zastaviť ilegálnu migráciu, musíme rozšíriť šengenský priestor. Celý západný Balkán, Bulharsko, Rumunsko, Srbsko, bráni tú Európu na mori. To je základ. Pozrite sa, čo sa deje v tej západnej Európe. V niektorých štátoch pôvodní obyvateľia sú menšine. No a potom je ten Green Deal, ktorý my sme vyjednali dobre. My sme nič nepodpisovali. My sme chceli, skrátka, bojovať za lepšie životné prostredie, ale nie za cenu, že zničíme priemysel, že sa vrátime do jaskyn, že zničíme poľnohospodárstvo a potravinárstvo, že budeme jesť chrobáky miesto mesa a že vybijeme kravy, pretože, jak sa to povie, prdia, vypúšťajú CO2. Ano. A tí šialenci... Takže o tom to je a je to kľúčové. A skrátka, tá Európa sa mení a preto tie európske voľby sú strašne dôležité a je dôležité, aby teda u nás tí naši voliči prišli, pretože oni chodia k tým parlamentným, ale tým európskym až tak nechodia. Takže my sme dokázali blokovať. My sme zabránili, aby ten šialenec Timmermans bol predsedou. My sme zabránili Webera, preto ma nesnáša. No, a tá Uršula bola potom vyhander. My sme blokovali, my sme získavali spojencov, Giuseppe Conte, italský premiér, áno.
Kedy sme zabránili, Peter, ilegálnej migrácii kvótam? 29.6.2018 o 4. ráno. Mobily sa odovzdali, musíte hovoriť reč. Tam sme sa hádali jak psi a my sme vyhrali. My sme zamezili tým kvótam. My sme prosadili jadro, že všetci chceme jadro, ne? Oni chceli vlastne, takže tie výsledky tam boli, no a Fiala to rozbil. Na prvom stretnutí V4 vždycky bola koordinácia. My sme v takej frakcii, kde sme vlastne ani neviem prečo, pretože Telička nás tam dal a tie sme tomu nerozumeli. Ale tým, že ja dobre hovorím francúzsky, tak som tam chodil. A potom sme sedeli my spolu a sme sa chystali, čo bude na tej rade, jak budeme, ty si zobereš toto, ty budeš hovoriť toto. No a Fiala na prvom stretnutí povedal Orbánovi, pán Orbán, vy ste kámoš Babiše, s vami vôbec. A on to rozbil. No a teraz samozrejme je tam Tusk. Jak funguje Európska únia? Nikým nevolení úradníci, ako Uršula, hovorí Talianom, budete voliť Meloni? Nedostanete prachy. Orbánovi zastavili peniaze, pretože nechcel učiť na základke o tom, koľko je pohlaví. Moravieckému zastavili peniaze. A na mňa si vymysleli stred zájmu. A my nemôžeme dovoliť, aby cez peniaze nikým nevolená Uršula, ktorá si nakúpila tie vakcíny a konečne to niekto bude vyšetrovať, ako vlastne rozhodovala o tom, kto bude premiér, kto bude čo? Že stratíme veto? Však to bolo hlavné. Vy ste spomenuli vášho terajšieho premiéra. Mňa fascinuje, viete čo? Ako sa interpretuje to tzv. Rozbijanie V4 mainstreamovými médiami. Tak berme to nominálne. Poliak, Čech momentálne je jedna partia, Slovák, Maďar druhá partia. Aj váš oponent prezidentský hovorí, že my rozbijáme V4. No ale ten pohár je predsa poloplný alebo poloprázdny. Čiže my by sme mohli povedať, čak oni rozbijajú V4. Hej? To je predsa naprosto logické. Čiže už len z toho prístupu je vidno, že ako oni myslia títo ľudia. Pán Babiš, ale ešte jednu otázku, ak dovolíte. Ako jednoznačne Fiala rozbil V4. Jednoznačne. Veď Česká republika má predsedníctvo od 1. júla a po 8 mesiacoch sa uráčil zavolať do Prahy V4. Ja som hovoril s Orbánom po V4. Zhodli sa. Putin je agresor, Ukrajine je potreba pomôcť, ale Slovensko a Maďarsko nechce dodávať zbrane. Češi sú najmilitantnejší. No a čo? Ale je to plno iných témat, o ktorých sa máme baviť, veď tu je plno investorov. Ja keď som sa stal ministrom financií 29. januára 2014, sem na druhý deň letel sem za Kažimírom a doviezol som daňovú kobru, doviezol som kontrolné hlášenie, tu sme sa naučili veci u vás a som ich potom tam dal, takže my si stále máme čo povedať. Oni to nechápu. Tak ja si myslím, že ale teraz to je už, čo sa týka Českej republiky, na dobrej ceste. Dneska došla informácia, že vaša vláda momentálna má 20% podporu. Čiže vy sa dostávate do situácie, ako bol Hlas, ako bol Smer. Prepáčte, v čase Matovičovej vlády, že ste si mohli, nechcem to teraz preháňať, vyložiť nohy na stôl, len tak pozrieť, ako Napoleon hovoril, keď protivník robí voloviny, tak ho nerušte. Pán Manáš, náš super nie sú tie strany tam. Náš super sú média. Média, ktoré 12 rokov klamú. O mne klamú. O mne. No. A to je to najhoršie. Vždycky sú médiá náš super. Zmenila sa situácia, súvisí to aj s terajšou situáciou u nás, keď máme dvoch kandidátov, z ktorých jeden, ja som to aj niekde verejne povedal, je kariérny diplomat a vy máte prezidenta kariérneho vojaka. To nie je len prívlastok, to je normálne názov profesie. Kariérny diplomat, kariérny vojak. To sú dve profesie, ktoré, a sám som bol v diplomácii, takže viem, o čom hovorím, kde vy ste trénovaní, predestinovaní na to, aby ste nemali svoj názor. Pretože diplomat aj vojak má plniť príkazy, prípadne rozkazy. Vidíme to aj na tom, ako sa správa náš alebo váš protivník. Vidíme to na tom, ako sa správa prezident Českej republiky. Čo sa zmenilo od výmeny Zeman, Pavel? Aká je tam atmosféra? Sledujeme to samozrejme, ale vo vzťahu k exekutíve, vo vzťahu k opozícii. Tak prezident Pavel sľuboval, že bude prezidentom všetkých, no ale v realite ukázal, že je prezident tých
pětikoalice. No a na tom se nič nezmenilo, no, takže vlastně tieto strany ovládli všecko, majú senát, majú parlament, majú prezidenta, majú ústavný súd, takže to valcujú a poprvýkrát od revolúcie mestský súd rozhodol o tom, že vláda vlastne omezila svobodu slova, že vlastne likvidovali nejaké weby. No a toto sa deje aj v Bruselu, takže pokiaľ som hovoril o nejakej novej totalite, oni boli z toho strašne nervní, že to tak používam, ale oni majú tieto prvky tam zavádzajú a znovu sme u tých médií, kde vlastne oni chceli určovať, ktoré médium je dobré, to dostane peniaze, to nedostane peniaze a tak dále. Takže je to ťažké, pretože skrátka ľudia sa pozerajú na tieto. Náš hlavný super je Česká televízia a Český rozhlas. A dávame im 7 miliard a majú byť nezávislí. Mám sa opýtať aj vás, pán predseda, kto je váš hlavný super na Slovensku? Tak teraz ho vnímam v podstate intenzívnejšie ako predtým. Musím povedať, že predtým som ešte stále tak nejak bol taký vyvážený v tých pohľadoch a som povedal, dobre, možno, že som zaujatý, lebo som politik, tak to vnímam možno citlivejšie, ak niekto na mne niečo kriticky vidí a píše o tom, ale ako čo vidím teraz za posledný mesiac, ako niektoré médiá, ktoré sa prezentujú ako strážcovia demokracie, slobody prejavu, neviem čo všetko, slušné Slovensko a spoločne, keď vidím, že sa už ani netaja a na plné ústa z 20 čísel na 19 titulkách som ja, samozrejme negatívne, keď otvoríte z 20 strán 18 strán som ja úplne negatívne, tak som pochopil, že už sa demaskovali a absolútne dnes nemajú už potom právo hovoriť niektoré noviny, musím povedať a weby, že sa správajú nestranne. A súhlasím s tým, čo hovorí pán Babiš, že a potom sa čudujú, že vychádzajú na povrch, alebo sú čoraz ďalej populárnejšie alternatívne médiá. Pretože inteligentný občan a Slováci a všetci občania na Slovensku sú rozumní ľudia, ktorí boli učení, aj my sme boli učení, že treba používať zdravý sedliacký rozum, ale na to potrebujete vedieť oba názory, alebo potrebujete vedieť aj biele, aj čierne, a vy už si spravíte svoj názor. A keď tým ľuďom do hlavy dávate len jednu pravdu a zatajujete, alebo znemožňujete im počuť druhý názor, tak jednoducho si hľadajú svoje cesty a budú sa čudovať tie médiá, že za chvíľku, ak to takto ďalej pôjde, tak sa nebudú vyhrievať v tej sláve reflektorov a s bohatými donormi a sponzormi a tak ďalej, lebo nikto o nich nezakopne, lebo nebudú mať žiadnych čitateľov. Nebudú mať čitateľov. Oni si myslia, že budú, ale nebudú. A viete, príklad typický, aby som bol konkrétnejší a priamejší. Ak raz máme vojnu na Ukrajine, tak mňa zaujíma, a myslím, že aj mnohých ľudí zaujíma, nie len to, čo hovorí každý deň Zelenský, ale chceme počuť aj, čo hovorí Putin. No ale nám vypli všetky tie možnosti, aby sme počuli aj ruskú stranu. Veď za to, že si ho vypočujem, ešte neznamená, že ho idem velebiť. Ale ak chcem vedieť, ako môže dopadnúť ten konflikt, tak musím počuť obidve strany. A u nás sa to samozrejme blokuje, neumožňuje sa a potom sa čudujú, že ľudia si hľadajú iné cestičky. A tí ľudia, chvála Bohu, našli ten spôsob, že si nájdú aj iné názory. A toto je podľa mňa dnes veľká kríza médií, ktoré sa označujú za demokratické médiá, pretože v priamom prenose začínajú ukazovať, že sú tendenčné, že si jednoducho vyberú niekoho, kto je nositeľom pravdy, toho velebia. A kto hovorí naozaj nejaký iný názor, tak je okamžite hodený niekde na bok, medzi smeť, alebo je ignorovaný, alebo je blokovaný. A viete, ja som to zažil pri tom mieri, musím to povedať. Pretože aj na tej V4, my sme boli v tej Prahe, tiež ako predsedovia parlamentu, jeden deň po premiérom. A my s podpredsedom maďarského parlamentu, keďže sme si dovolili citovať svätého otca ešte a hovorili sme o mieri a sme nechceli nič dodávať, tak sme boli tak akože, to vy ste tam, a my, čo ideme nakupovať a zbrojiť, tak my sme tu a my sa s vami nekamarátime, lebo rozprávate o miery. Chápete, že niekto dokáže dnes... Vy ste mierový štváč. Ako, mierový štváč. Normálne mierový štváč. Výborný výraz. A jediné riešenie na to je, a tu obdivujem pána Babiša, pretože ten už niekoľko rokov prechádza naozaj ťažkým, trnistým obdobím, tam po ňom naozaj polujú od Bruselu až doma, že sa netreba vzdať. A jednoducho, ak má človek presvedčenie, že má pravdu, že jeho názor je správny a že to myslí úprimne, lebo tým chce niečo dosiahnuť pre ľudí, pre svoju krajinu, tak sa netreba dať zastrašiť, netreba sa dať zložiť, netreba sa dať unaviť a treba si ísť za svojím. A hotovo. A poviem to, a to chcem povedať ako veľmi jasný odkaz, chcem to povedať, lebo to niektorí z nich, čo takto sa mi venujú nonstop, aj pozerajú, že ak si myslia,
že mne tým ubližujú, alebo že mňa tým zlomia, tak im odkazujem, že nech si uvedomia, že ma každým dňom viac a viac posilujú a dodávajú mu ešte viacej energie, aby som bojoval za svoje. Zabúdajú tí, ktorí nás chcú udúpať, zabúdajú, že sme semienka. Ale ja mám, keď sa bavím o tých médiách, vy ste použili jedno kúzelné slovo, ktoré sa na nich vzťahuje, čudujú sa. Ja hovorím, že to je ich najčastejšia aktivita, čudovať sa. Oni vždy niečo napíšu, potom to nikdy nevíde a potom sa čudujú. Aj tá alternatíva, ktorá tu je, napokon však to už mnohokrát zaznelo, vy ste to viac menej teraz tiež povedali, je vlastne produktom neobjektívnosti mainstreamu. Lebo mne hovorí, a máme také debaty samozrejme, že s priateľmi, že kde sa nedebatuje o týchto veciach, že tá neobjektivita alebo zahmlievanie nevyvážené je aj o tom, čo sa nepovie, nielen to, čo sa povie. Takže, ale ľudia už, presne ako ste povedali, som rád, že ľuďom sa tak nejako otvárajú oči. No a ten výsledok je napokon taký, vy ste hovorili, že čo otvoríte v denníku N, smečku, je všetko proti vám. Ale veď to vás vôbec nemusí vzrušovať, lebo ovplyvňujú len tých, čo čítajú len denník N. Presne tak. Čiže to už je dnes tak rozdelené, myslím, že sa na tom zhodneme, že ten, ktorý číta alternatívu, ten si už N-ko a smečku ani nezapne, pretože to už ani nie je goebbelsovská propaganda, to je proste, to sa jednoducho nedá už. Nie, mnohokrát ja si kladiem otázku, povedzte mi aj vy, pán predseda, však nakoniec aj vy ste v mediálnej branži, že či tí ľudia, však ste prenasledovaní, ste to povedali, ne? Médiami. No tak to ste v branži. Takže, či tí ľudia, či tí novinári, toto fakt ja neviem dešifrovať, či oni tomu naozaj veria, čo rozprávajú, alebo to je len čistý oportunizmus, že to je pre nich momentálne výhodné, alebo lebo niekedy sú to tak neuveriteľné eskapády, že si to ani logicky neviete vysvetliť. No, ja poviem, že ak tomu veria, tak je to už potom s nimi veľmi zle. Zle. Lebo ak to robia za peniaze, to je v poriadku. To píšu, kto im platí, čo im káže. Ale ak si to naozaj myslia, tak potom je to už veľmi, veľmi zlé a treba sa mať na pozore, pretože už došli do štádia, kedy nie som si istý, či už je nejakej pomoci. A som rád to, čo hovoríte vy, že tá spoločnosť je v takých vlnách, si to všímam, že na niečo naskočí, ale potom časom, chvála Bohu, tá spoločnosť dokáže zistiť, že nie je dobré je to úplne všetko a zaťahuje ručné brzdy. To sú nejaké automatické vzorce správania a tí ľudia nakoniec pochopia, že s nimi niekto manipuluje a že im niekto tlačí do hlavy niečo účelové. A najhoršie, ako ste vypovedali. Nevypovedané je niekedy ešte horšie, ako povedané. Mňa sa minule niekto spýtal, že čo je horšie? Klamstvo alebo polopravda? A ja som povedal, že polopravda. Isté. Lebo klamstvo to viete odhaliť, že to je klamstvo a viete ho vyvrátiť. Ale keď vám niekto tlačí každý deň polopravdu, to je podstatne nebezpečnejšie ako klamstvo. Takže ja neviem, čo s tým. A ja si myslím, že sa s tým spoločnosť a ľudia, normálni, múdri ľudia na Slovensku sa s tým vysporiadajú. Uvidíte, budú padať ako hrušky hnilé zo stromu. Niektorý ale vás teraz Korčok osočil v súvislosti s tým, že vyšiel o vás článok v tom mesačníku Extra Plus. Ja som si skôr kladol otázku, že koľko vám majiteľ Extra Plus vám zaplatil, neviem, ale vám, aby ste mu urobili takú reklamu, lebo o tom časopise Extra Plus na Slovensku vlastne nikto ani nevedel, že existuje. A teraz je úplne... A teraz sú neskutočne medializovaní. Ja mám s tým osobnú skúsenosť, mňa označujú za konšpirátora. Ja ich vždy prosím, aj teraz, kde sú kamery, prosím vás, pokračujte v tom, pretože pre mňa konšpirátor je človek, ktorý používa mozog, ktorý neprijme tú hotovú pravdu od majiteľa pravdy ako danú. To je, čiže my sme tu vlastne, si myslím, väčšina sme konšpirátori. Tak ja už neviem, prosím, je tu niekto, kto není konšpirátor, kto tu nepremýšľa. Takže tie médiá sú pre mňa asi tak, už sa dostávajú presne, ako vy ste povedali, do takého útlmu. Ak dovolíte, máme rôzne témy, stále pozerám na hodiny. Nech sa páči, prepáčte. Len krátko, tie médiá dneska fungujú na rýchlosť. Takže oni súťažia, kto prvý niečo povie. No a často vlastne niekto niečo napíše, je to nepravda a oni všetci toho kopírujú. No potom to funguje na titulky. Titulky sú často úplne iné než obsah toho článku. No.
A takže to je ako samozrejme problém, no a jaká je alternatíva? Ja napríklad už do médií skoro nechodím. Nechodím do debat, chodím len s Fialou. Občas som mu tam ukazoval ten rohlík, ne, on nakupoval tú Nutellu, tak som ho informoval, že Nutella není základná potravina, ale že ten rohlík 43 gram tukový. On si myslel, že stojí 2 koruny, ale už stojí 3. No a ja som sa rozhodol vlastne sa angažovať na tých sieťach. Dúfam, že ma sledujú. Máte TikTok. Nového kamoša, Silvera. TikTok mám 151 tisíc už. 151 tisíc. Instagram 131, Twitter, neviem, 530 a ešte Facebook. Takže mňa na sieťach vidí mesačne 3 milióny ľudí. A to som si ja vytvoril nejakú alternatívu. No a naši, samozrejme, vláda, tieňová vláda chodí a všade do tých debat, je super, ale tie siete sú dôležité, hlavne pre mladú generáciu, no a pretože, áno, ten problém je hlavne u nás tá česká televízia, ten český rozhlas, kde samozrejme, oni zvú tých expertov, ale je potreba sa pýtať, odkiaľ je ten politolog, kde bol predtým, kto ho platí, áno, ten expert, tí takzvaní experti a tak ďalej, takže je to obrovská sila. Tie médiá ťažko, a oni sú propojení. Ano, vždycky o mne byli články, lavicový Guardian a Spiegel. Ja som dal rozhovor Spiegelu, slúbili mi autorizáciu. Nedali, napsali samé lži. Takže on je to celé prepojené, začína to u reprezentanta tej bruselskej hydry Politico, no, tam vždycky niečo napíšu. No, takže je to ťažký super a dá sa s tým bojovať jen tak, že vlastne človek je aktívny na tých sieťach a nájde nejaké iné alternatívne spôsoby. Alternatíva, ale viete, buďme pokojní, ja hovorím, že pravda je ako polystyren. Môžete ju pod to vodou držať, koľko chcete, ale raz sa tá ruka unaví a ono to vypláve na povrch. Čiže to sa nedá jednoducho večne udržovať v pravdách a polopravdách. Dovolte ešte zo pár tém. Milan Rastislav Štefánik, vy ho často citujete. Mám pocit, že my sme sa prvý raz aj stretli na Bradle, alebo na Košariskách to bolo. Hej. Má veľa nádherných myšlienok. Jedna z nich je, nemôžeme mať v úcte a v láske iné národy skôr, keď nemáme v úcte a v láske ten národ vlastný. A chcem sa spýtať, nakoľko je dôležité v tejto dobe globalizácie mať naozaj národne orientovaného, vlastenecky orientovaného prezidenta? A čo je to pre vás, pán predseda, aj pre vás, pán predseda, vlastenectvo? Ja si myslím, že práve v dobe tejto globálnej a nejakej snahe vytvoriť ako keby unifikovanú masu ľudí, ktorí cez sociálne siete sa začínajú správať rovnako bez ohľadu na to, či to dieťa vyrastá vo Francúzsku alebo v Číne, pretože alebo v Japonsku alebo v Spojených štátoch, všetci sa začínajú na seba podobať, pretože začínajú mať rovnaké návyky. Práve preto je podľa mňa dôležité zachovať si svoju národnú identitu, hovoriť o našej histórii, ale aj o terajšom stave nášho národa, pretože našou povinnosťou je, ja to tak v srdci cítim, je znovu nadchnúť ten národ pre niečo. Spojiť ho, pretože ten národ, keď sa nadchne a má nejaký cieľ, tak vtedy sa dokáže aj ľahšie spojiť, pretože na nejakých tých dielčích témach sa bude vždy názorovo viesť nejaká disputa. Ale mať nejaký ten cieľ pre tú krajinu, byť potom na to hrdý, to je niečo, čo ten národ celuje, dáva dokopy a čo utvrdzuje potom aj tú národnú hrdosť, ktorú my potrebujeme. Viete, vlastenectvo nie je pre mňa zobrať si na protest vlajku a zamávať ňou. To môže ísť hocikto. To musíte mať v srdci. Musíte byť vždy hrdý Slovák, nesmiete sa nikdy za svoju krajinu hanbiť, nesmiete sa za svoj pôvod nikde hanbiť, nech ste v ktorom kulte sveta. A musíte si... A ak hovorím o prezidentovi, poviem to veľmi jasne. Prezident, ktorý národne cíti a je hrdý Slovák, nemôže nikdy chodiť a ohovárať svoju krajinu v zahraničí, nech by sa tu dialo čokoľvek. Nemôže sa nikdy prikloniť na názor inej vlády, ako to spravila naša prezidentka, ktorá povie, že chápe českého Fialu. No ja ako prezident Slovenska by som to nechápal, aby som povedal, že je to ducho nonsens a že treba robiť všetko preto, aby sa také veci nediali. Národne cítiaci prezident nevyzýva Európsku úniu, aby jeho vlastnej krajine zastavili eurofondy.
Pretože by som sa ako vlastenec a národne cítiaci človek mohol pozrieť riaditeľovi nemocnice do očí a povedať, nebudeš stavať nemocnicu, lebo som ti vybavil, že ti z Bruselu kvôli zlej vláde zastavili eurofondy, alebo starostovi, ktorí tu niektorí sedia, nebudeš stavať škôlku, lebo sme ti zastavili eurofondy. Tešme sa z toho. Takýto nesmie byť prezident. To je vlastenectvo, to je národná hrdosť. Brániť si svoju krajinu, brániť si svoj národ a urobiť všetko preto, aby bez ohľadu na to, kde, na akom poste sme, alebo akú prácu vykonávame, že my mali sme trošku v tom mysle, že nielen vykonávame svoju prácu za svoj plat, ale my spoločne budujeme každý jeden deň túto krajinu. To je pre mňa vlastenectvo, to je pre mňa národovedstvo. Pán predseda Babiš, no u vás to bude asi troška zložité, že lebo vy ste vlastenec český či slovenský, či... Ja to poviem krátko. Vlastenec je človek, ktorý miluje svoj národ. A ja som... Samozrejme, ja som bol český premiér, bol český minister financií, žijem tam 30 rokov, takže samozrejme som sa vždycky choval ako vlastenec. No. Ale samozrejme, narodil som sa v Bratislave, oni sa vždycky pýtajú, keď tí politici pietikoaliční, no ešte neviem povedať po slovensky, stále vykladajú, čo má byť na Slovensku, nemajú. A vlastne i ten Babiš do toho kecá, ne? Ale Babiš chodil na základnú školu na Teplickej, býval na Sibírskej, chodil na gymnázium na Tomašikovu, chodil na vysokú školu ekonomickú, keď z Prospechovo bylo 350 korún a smažák na zimáku stal 3,50 korún a ešte zamestnáva tisíce ľudí a hlavne Babiš prišiel podporiť tu na Petra. Najlepší kandidát. Sme u témy vlastenectvo. Páni, dávam otázku. Hádanka, ak môžem. Proste, ak vie niekto odpovede v hľadisku, tak sa zdržte odpovede. Čo to je? Symbolizuje hodnoty. Spolupatričnosť, štýl, autenticitu, sklon k luxusu, umeniu, ku kráse a vášni. Vie niekto? Priatelia, pozrite sa, čo tu máme na stole. Nejaká voda, Romer Quelle. No má to niečo s Talianskom, ale... To je tu na, v Rakúsku, za hranicami. Však ale rímsky prameň Romer Quelle, pán. Áno, ale to je rakúska výroba. Rakúska výroba. Slovenskú vodu, to je škandál. Rakúska, ja neviem, kto to sem prinesol, prosím vás pekne, ja navrhujem, dajme si na stôl rídzu slovenskú minerálku. Takže to, čo som čítal, tieto vlastnosti naozaj na Wikipédii má minerálna voda San Pellegrino. No. Ak dovolíte, musíme dopiť tú rímsku. Vy máte plno, tak ja vám nalejem rímsku. Taliansku. Ale ak dovolíte, pán Babiš má nejakých predkov, pokiaľ som čítal z maminej strany na Podkarpatskej Rusi. No vy máte jasný taliansky pôvod. Veľmi atraktívny, musím povedať, lebo ja si myslím, že aj to vám robí nejaké percentá. Lebo tu sú ľudia z talianského dosť hotoví. Ako ste sa dostali na... Prepáčte, nie je to nejaká nemiestná otázka. Ako ste sa dostali na Slovensko? Viete taliansky? Aký máte vztah k Taliansku? Opera vás baví, Giuseppe Verdi a takéto veci. Kadečo, poviem vám. Prišiel, keď aby som to nepoplietol, ale prišiel na Slovensko Leopoldo Pellegrini, ktorí vtedy, oni ich volali inžinieri, ale oni v skutočnosti neboli vysokoškolskí inžinieri, ale boli to stavitelia, ktorí pomáhali stavať železničné trate. A keď sa stavala železničná trať Levice Žiar nad Hronom, tak v tom období prišiel, to bolo niekedy okolo roku 1870-80 a potom tu samozrejme už potom žil, to bol ten prvý Leopoldo, ktorý k nám prišiel, bol z dvoch bratov. No a čo si zarobil? Uvidel... Prepačte, z ktorých končí Talianska? Zo severu. To je ešte severnejšie od Milána. Uh-huh. Mala dedinka Salter. A vlastne bolo to tak, že niečo zarobil počas tej stavby, uvidel pekné Slovenky, kúsok lúky, ktorú si kúpil a už sa nikdy k svojmu bratovi do Talianska nevrátil. Boli tej lúke, hej? Usadil sa kvôli... Asi. Začal gazdovať.
No našiel si tu dobrú ženu, no a vlastne v Lehvotke pod Brehmi, pri Žiari nad Hronom, tam jednoducho začal tento náš rod. Nie v nejakom meste, ale naozaj v dedinke. A zhodou okolností potom môj otec, ktorý išiel do prvého ročníka na základnú školu, tak v jednej lavici sedel s jednou Evičkou, o ktorej vtedy 6-ročný ešte netušil, že bude dodnes jeho manželka. A to je úžasné, tak to vy máte takéto detailné informácie. No a môj vzťah k Taliansku, samozrejme, ja si veľmi vážim, že trochu tej krvi mi zostalo, čo sa týka povahy. Uh-huh. Ja som napríklad človek, ktorý je taký optimistický, veselý, rád sa bavím, ale jednu takú vlastnosť mám, tu hovorím, že mám asi od toho Stredomoria. Ja sa dlho neviem hnevať. Ja veľmi rýchlo vybuchnem, samozrejme v medziach nejaké normy, ale tým je to pre mňa vybavené. To znamená, ak by som sa aj s vami pohádal nejakým spôsobom, tak o 5 minút ja to už v hlave nenosím. To je vybavené a my o 5 minút môžeme ísť na pivo a môžeme debatovať, ale úplne iných veciach. Máme ľudí, ktorí v sebe nosia taký ten hnev, závisť. To mám tak nejak. No a samozrejme, že do tej krajiny, keď prídem, tak sa tam cítim ako ryba vo vode. Ja som hrdý Slovák, Slovákom vždy aj budem. A Taliansko je takou mojou druhou krajinou, kde veľmi rád idem, keď si potrebujem oddychnúť. Taliansky, priznám sa, hovorím po pár dňoch, už keď som tam, keď sa tak ako rozprávam. Také tie vlakové nápisy, Eperico, Lazoško, Dresi, tak. A samozrejme, nestratím sa v reštaurácii alebo v krčmičke. No, sestra moja hovorí úplne perfektne. Uh-huh. Po taliansky toto ma ešte čaká. No a je to taká fajn kombinácia. Myslím si, že my sa mnohom na nich podobáme. A zasa by som podal jedno, kde sa podobáme, ale sme trochu odlišní. Je to také talianske lamentáre. Oni tiež radi tak lamentujú, ako je všetko zlé, ako nie, ale oni to lamentujú s takou radosťou, viete, to je u nich kultúra. Oni si tak polamentujú a aj tak spokojní idú. Oni si tak polamentujú a potom idú aj tak spokojní spať. My tiež radi lamentujeme, ale my to myslíme vážne. A nechávame si to vchádzať do seba a sme potom takí taliánske slovo, lamentatione. No, presne tak. Takže aj my lamentujeme, aj oni, len oni to berú ako súčasť svojej kultúry a debát. My si to nechávame akože vchádzať do seba a sme potom z toho trošku taký depresívni a trošku sme niekedy taký negatívni. Tak keď už len takúto taliansku kultúru nesete do Slovenska na postu prezidenta, no, tak to bude výborné. Podľa mňa by to odľahčilo trošku celú tú atmosféru spoločnosti. Nepochybne, lebo ja hovorím, že politika je príliš vážna vec na to, aby sme brali smrteľne vážne. Lebo však, pán Babiš, ak dovolíte, vy ste teda, vaša mama je pôvodom z Podkarpatskej Rusy. Áno, jasne. Ale vy ste rodený Bratislavčan. No áno, na Zochove. Boli ste sa pozrieť tam na tých miestach, odkiaľ vaša mama pochádza? Či... Ne, bohužiaľ som nebol, ale to bolo vlastne Prvá republika Československo, jasňa. No. Hovoria zlé jazyky, že vy ste vlastne sa preto odobrali do Česka, lebo ste mali príšelný bratislavský prízvuk a že to sa nedalo zatajiť len v tom českom prostredí. Ne, ja som sa odobral do Česka, pretože Klaus Mečiarom sa dohodli, že sa rozdelí Československo. A vždycky hovorím, keď mi nadávajú, že Babiš, tak ja za to nemôžem, takže ja som sa v júli 1992 vybral do Prahy založiť firmu, ktorá vznikla 20 dní po rozdelení Československa v roku 1993. No a to je všetko, to je celý príbeh. No. A potom, áno, som teda podnikal, no a potom som dostal ten hlúpy nápad, a to už ide s vekom, že teda sa budem snažiť vlastne, ne, tá korupcia bola hrozná, tak som vlastne založil to hnutie, no, tak bol by som ich porazil, keby neprišiel COVID a ten COVID bolo peklo, to bolo fakt, to bol neviditeľný nepriateľ, zachraňovali sme tie životy, ale plno ľudí, zkrátka, nevedeli sme ani s kým bojujeme poriadne, nebyli sme pripravení a plno ľudí nám neodpustilo, že teda sme ich obmedzovali, ale takže to bol ten problém. Čím povie, že ten COVID naraz sa vytratil? A že sa vytratil? Že sa vytratil, no, kde je COVID? To je dobrá otázka, ale na to ja vám asi neodpoviem, ale... Chcem sa opýtať, keď je hokejový zápas Česko-Slovensko, komu fandíte? No, jasne, že fandím Česku, no. Tak samozrejme. A teraz, dobre, toto je otázka, ako teda odpoveď. No, a tak samozrejme, Slovákom fandím tiež, no. Čiže máte to...
Máte to rozdelené tak, ako aj my to máme Slováci, že keď hráme my s niekým, tak fandíme samozrejme Slovákom, a keď hráme s Čechmi, a keď my vypadneme, tak Češi sú takí náhradní. Ne, ale ten šport je strašne dôležitý. A keď hovoríme o tom vlastenstve, tak ja keď som bol v Amerike na návštevách, tak všade majú tú vlajku. Všade. A vidíte tu na niekde v kanceláriách u nás nebo u vás vlajku? Ne, teraz bude majstrovstvo sveta v hokeji, ne? A keď vyhráme, budú vlajky, ale potom tie vlajky sú preč. A to je ako tá chyba, si myslím, že by sme mali byť, že tá vlajka je vlastne taký symbol i toho vlastnictva. A my to tak ako nemáme. No. A nenechali sme si to aj Česi, aj my Slováci, ako si vziať tie symboly vlastenectva. Súhlasím s vami, však všetci tu chodíme po svete. Amerika je zvlášť príklad, to tam pomaly na každom rodinnom dome je americká zastava. No tu, keď si vyvesíte na svoj rodinný dom slovenskú zastavu, tak ste provokatéra, denník jen napíše, že ste nejaký nacionalista a ja viem čo. Je to ale chyba, pretože to je hlavný symbol predsa. A teraz, keď sme pri téme hokej, tak pán predseda Pellegrini sa k tomu vyjadril. Mám teraz na mysli tých hráčov z KHL. Ježiš, no. Ja s vami vrelo súhlasím v tom. Viete, aký je to problém, hej? Že či majú nastúpiť? Ja to radšej ani nechcem vedieť. No dobre, tak teraz... Ja viete, v Čechách už niektorí za názor stoja pred súdom a my už tam máme také maniere nové. Ale... Ja viem, čo sa chcete spýtať, tak spýtajte. Ale je to, ja si myslím, aj naozaj teraz logicky od vášho oponenta. Štatisticky, niekde som to čítal, že si 70, či dokonca ne 80% Slovákov je za to, aby hrali tí hráči z KHL. Však on nemá rozum, ten jeho marketingový tým, však to sú úplne jasné body a on tvrdí, že on je proti tomu. Takže... Ale aj celá tá logika potom tej, akoby... oponentúry. Lebo ja som to otvoril a povedal som veľmi jasne, ja to tu zopakujem pre všetkých. Ja si myslím, že slovenskí hokejisti, ktorí dnes hrajú v KHL, majú mať vstupenku do národného tímu a majú zhrdo reprezentovať Slovenskú republiku. A povedal som opäť, že lebo politika do športu nepatrí, a myslel som to v tom, že ideológia nemá vnášať do toho teraz nejaké argumenty, že prečo by mali ísť, či nemali, že či podporujú Putinov režim, či vojnu, alebo niečo, hoď nikto z nich to nerobí. Veď len živia svoje rodiny, majú svoje angažma, veď každý hokejista teraz príde do bodu, kedy vek už mu nedovolí byť ďalej hokejistom, tak čo majú tí chlapci robiť, kde majú hrať, veď tak sú radi, že majú niekde vôbec prácu. To je zásah do ich životných situácií a nemôžeme ich za to trestať. Hlavne, keď pripomeniem, že 57 alebo 62 hráčov ruských dnes hrá v americkej NHL. A tí nikomu nevadia. A tí nosia ešte aj hrdo svoju vlajku na drese. Takže, aby bolo jasno. A odpoveď pána Korčoka bola, tým, že som si to dovolil povedať, že ja vlastne vnášam politiku do športu. Alebo všetci tí, čo proti mne bojujú, tak tým, že som sa do toho zastaral, vnášam politiku do športu. Chápete? No tak to je tá logika ich videnia sveta, ale v tomto si ja myslím, že som veľmi jasný, priamočiarý a na mojom názore sa nič nemení. Keď chce niekto, a sme zasa pri vlastenectve, na svojej hrudi mať náš dvojkríž a ísť hrdo reprezentovať Slovenskú republiku na majstrovstvo sveta, tak mu to umožníme všetkými desiatimi. A nebudeme oslavovať vlastné mužstvo. Zase sme sa dostali trošičku, keďže sme pri téme vlastenectva. Veľmi vážna téma, ja neviem, nakoľko si to uvedomujem na Slovensku, však vy to vo vašich debatách neustále pretraktujete. Právo veta, pokiaľ ide o oblasť zahraničnej bezpečnostnej politiky. Skúsme si len predstaviť, a to súvisí aj s tým, že mnohí vám vyčítajú, že vy strašíte ľudí, že môže prísť nejakému konfliktu. Skúsme si predstaviť situáciu, že prezidentom sa stane váš oponent, ktorý má jasné politické smerovanie. Ja to poviem, ja nemusím byť politicky korektný ako vy, je prudko servilný. Keď ešte by došlo k tomu, že by vzal vláde zahraničné politické kompetencie pri jeho politickom nastavení a nebolo by právo veta, že by bolo zrušené, tak ja si viem veľmi vážne predstaviť, že by tu mohlo dôjsť naozaj k nejakým kolizným situáciám v tom zmysle, že by naozaj, keď dojde, teraz vy nemáte právo sa nejako brániť, dojde nejaký, nechcem povedať rozkaz, ale to je tá koalícia, ja hovorím, snaživých, lebo on je vždycky prvý, ktorý sa hlási. Ja som tu, ja sa snažím, aby si ho všimli. Však ja som to aj napísal. Čiže strašíte... Alebo vidíte to reálne, pán Babiš, potom by som sa, pán Babiš, aj vás toto opýtal. No, viete, k tomu strašeniu. Včera, zase.
Keď hovoríme o miery, presne ste to povedali, sme mieroví štváči, strašíme. Keď hovorím o tom, že Slovensko nevyšle žiadneho vojaka na územie Ukrajiny, tak oni tvrdia, že straším. Ja som dnes v jednej debate povedal naopak. Ja práve tým, že tvrdím, že nikdy nedopustím, a vláda to deklarovala tiež, a keby som bol prezident, že nikdy nedopustím, aby šiel slovenský vojak na Ukrajinu, tak upokojujem každú jednu matku, každého jedného otca na Slovensku, že svojho syna nebude nikdy musieť poslať do vojny. To je mi denie sveta moje, že upokojujem práve tým, že sa nikto nemusí báť, že náš vojak pôjde bojovať do nejakého nezmyselného konfliktu, s ktorými nič nemáme. Nie, že ja robím strach. A právo veta, no samozrejme, pokiaľ by sme si dali zobrať právo veta, tak aj v tej oblasti, o ktorých ste vyhovorili, ale vo všeobecnosti by sme sa stali vazalmi veľkých krajín. Jednoducho by sme prišli do Bruselu, ani by sme nemuseli tam ísť, to by nám mohli iba zatelefonovať, že Nemecko s Francúzskom sa dohodli, že to bude takto a my ostatní zrazme opätky a poslúchajme. To je niečo, čo nemôžeme nikdy dopustiť, pretože Európska únia je v tom jedinečná, že tak, ako som vám spomínal, na tej V4 musela prísť aj veľká kancelárka s nami diskutovať ako s rovnocennými partnermi. Aj francúzsky prezident ako s rovnocennými partnermi. Lebo buď Andrejové Babišové veto, alebo naše veto, alebo aj malého Cypru, alebo Írska, znamenalo rovnakú silu, ako by bolo nemecké alebo francúzske. A toto, ak si nezachováme, tak naopak, ja som nepresvedčený, že to pomôže posilniť Európsku úniu, ale ak by nám mali zobrať v ďalších oblastiach právo veta, stratili by sme suverenitu a to by ste ešte len videli, aký by začal rozklad samotnej Európskej únie. Ja som o tom plne presvedčený, preto nikdy nebudem súhlasiť, aby sme my stratili právo veta a nebudem súhlasiť ani s tým, aby si prezident naspäť zobral právomoci v zahraničnej politike, ani keby som tým prezidentom bol ja, pretože ja si myslím, že zahraničnú politiku má koordinovať a vykonávať vláda, pretože vláda v Bruseli, čo slúbi, to vie aj reálne splniť. Keby tam chodil prezident, ten nasľubuje, pohlasuje za Boh vie čo a potom ako by vymohol plnenie na domácej scéne. Takže to sú absolútne bludy, ale všimnite si, Salto Mortale pred dvoma týždňami chcel byť protiváhou, už je spolupracujúci, chcel zobrať právo veta, už nechce zobrať právo veta, chcel zobrať právomoci, Dzurinda ho na to vyzýva v zahraničnej politike, dnes už to nechce, pretože mu to asi tak nakoniec poradili, že nehovorí úplne tak, ako sa to ľuďom páči. Ale preto mu nemôžeme veriť a musíme urobiť všetko preto, aby sme 6. zvolili slovenského prezidenta. Pán predseda Babiš, u vás, váš prezident sa jasne stavia za zrušenie práva veta. On to veľmi podporuje, túto myšlienku. No, tak aká je situácia? Čo vy k tomu máte? Čo česká verejnosť? On sa tak vyjadril, no a potom asi nejak z toho vycúval. Ale u nás, áno, tri strany určite. STAN, Piráti, to sú vlastne tí vaši progresivisti. A TOP 09 chcú a hrdo sa hlásia k tomu, že by stratili to veto. Ale to veto je najdôležitejšie miesto pre každú krajinu je Európska rada, kde sedí ten premiér. Niektorí tam sedia ako prezidenti, rumunský prezident tam sedí, francúzsky prezident tam sedí, áno, a tam je to najdôležitejšie. Bohužiaľ, ten vplyv tej rade na tú komisiu není taký, že tá rada sa rozhodne a dá úlohu tej Uršuly. Áno, a to není. Bohužiaľ, oni majú kompetencie ze ste peniaze. No, takže to veto jednoznačne je najdôležitejšie. No a potom je na odvahe toho premiéra, keď už ja som blokoval Európsku radu 4 noci 5 dní. Som bojoval za peniaze. A donesol som domov 1,6 miliardy eur naviac. A som povedal, Angela, ja tu môžem byť mesiac. Všetci boli už nervózni, chceli ísť domov a mne to nevadí. Takže tam ide o to, aby ste mal tú odvahu a aby ste vlastne mal tú koncovku a presadili sme tam strašne moc vecí. To jadro a ďalšie veci. A tá V4 ako fungovala. No, takže to je najdôležitejšie a to sa nesmie stať, pretože potom už tam vlastne ste do počtu a pretože hlavne na tých radách, na tých ministerských radách, tam sa väčšinou hlasuje väčšinové. Na rade ECOFIN, to sú ministri financií, tam nie je, tam máte tiež tú možnosť. Ale tá Európska rada by mala hrať tú hlavnú úlohu a tam sú všetci, sú si rovní. Vy ste, nechcem povedať, že ste v nejakom veľmi blízkom priateľskom vzťahu s prezidentom Macronom, ale máte veľmi dobrý vzťah. Povedzte mi, čo sa s tým človekom stalo?
Však on s Putinom chodil na Rivieru, tam spolu trávili pomaly dovolenky a naraz nastal obrovský obrat a z Macrona sa stal líder tohoto, ako by som to nazval, proste toho militantného krídla v Európskej únii. Ne, tak Macron je strašne pracovitý človek. Ja som sedel vedľa neho, pretože to je Francia, Česká republika, Švédsko. A on fakt pracuje, je výborný rétor, nadaný politik, všetko, ale no prečo to robí? No, robí to úplne z rovnakého dôvodu, jak Fiala. Pretože doma má veľké problémy, Le Penová má vysoké preferencie, no a je to rovnaké ako českej vlády, ktorá nerobí pre našich občanov skoro nič, tak stále rozprávam Ukrajine a granáty a tam kúpime granáty a stále vojna a toto všetko, no tak to je jediný dôvod. Ja si pamätujem na začiatku konfliktu, keď došlo k tomu, že bolo povedané, keby došlo k jadernému konfliktu a Rusko by napadlo Ukrajinu jadernými zbraňami, tak vtedy povedal Macron, že by Francia nepomohla. No, tak teraz išiel do iného extrému, no tak vo finále robia len politiku a podľa toho, jak tá verejnosť na to reaguje, teďka údajne z francúzskej armády odchádzajú vojaci, pretože kto chce bojovať, kto chce, to není, ako, to je konflikt, skutočne to je skutočná vojna. To není Afganistán ani Mali. Povedzte, páni, stalo sa vám, vychádza z mojej osobnej skúsenosti, keď som bol v Rade Európy aj v PZN NATO, stalo sa vám pri nejakých kuloárnych debatách, či v Európskej rade, či v bilaterálnych, multilaterálnych rokovaniach cez prestávku, že vám nejaký kolega, premiér, minister povedal, ty počúvaj, máš pravdu, bohatstvo, je to tak, jak hovoríš, ale ja to nemôžem nahlas povedať. Je to trošku taká indiskrétna otázka, ale mne sa to stávalo dosť často, že bolo tam zo pár ľudí. Mňa aj teraz, nechcem tu môj príklad hovoriť, mňa zvolili v 2004. za vice prezidenta Parliamentary Assembly of NATO aj hlasy Američanov. Ja som bol v šoku, že ma zvolili ich hlasy a potom som sa ich pýtal, hovorím, čo sa stalo, veď ja tu s vami stále polemizujem. Ešte bol jeden Francúz a jeden Nemec, ktorý sme troška debatovali a oni mi povedali, Jozef, my sme ťa volili preto, lebo nás zaujíma aj iný názor ako náš. Títo všetci tu len opakujú naše názory, tí sú pre nás nezaujímaví. Čiže to sú tí, prepáčte, ja som slobodný človek, váš premiér teraz je do Ameriky, tam ho poklepú po pleci, ale vážiť si ho nebudú. A to je to isté aj s vašim oponentom, jeho klepú po pleci, on vysiela signály, tu som, poslúžim, ale vážiť si ho nebudú. Presne tak. Čiže tí ľudia niekedy už majú taký vnútorný pretlak, že povedia, vieš čo, ja už to musím niekde povedať. Len nemá tú odvahu, nemá, prepáčte, tie gule, aby to povedal. Ja vám poviem, nemôžem konkrétne, lebo no preto samozrejme sa to nazýva kuloárne, ale deje sa to veľmi často. Aj na bilaterálnych stretnutiach, hlavne vtedy, keď sme na štyri oči, tet a tet, no, ako to no, hovoria diplomati, pretože z toho vznikol dnes aj ten výraz politicky korektný jazyk. Hej? A to je vlastne dôkaz toho, že existuje aj ten iný. Častokrát by sme ho mohli nazvať ten realistický, skutočný názor daného politika, ktorý ale potom, ako náhle sa zapnú reflektory a kamery, prepínate do politicky korektného. A dnes to vidíte pri rôznych témach, dnes sme sa dotkli, je politicky korektný jazyk vo vzťahu k Ukrajine, ako náhle hovoríte mier alebo žiadne dodávanie zbraní, už ste niekde mimo. Ak náhodou hovoríte, že vojenské riešenie toho konfliktu neexistuje a že sa to za rok neposunie nikde, ešte to bude horšie, tak vám povedia, my si myslíme to isté, že to riešenie nemá. Ale čo máme teraz robiť? Tak sme na strane, musíme patriť do toho klubu tých správnych, tak rozprávame to, čo v tom klube správnych sa rozprávať musí. A to pri rôznych udalostiach politiky sa tak deje a preto vznikol ten výraz a veľakrát sa stalo, že dobre hovoríš a ja si to myslím, ale chápeš, že ja to nemôžem povedať, lebo. Čiže dovolte, aby som to tak naformuloval. Chceme mať prezidenta, ktorého si budú vážiť alebo ktorého budú poklepkávať po ramene? Ja by som si želal a aj osobne by som chcel byť prezidentom, ktorého si budú vážiť a nie ktorého budú poklepkávať po ramene. Pekne. Páni, ešte také pár takých, neviem, koľko máme času, ale možno ešte máme chvíľu času. Ponahľate niekam, pán predseda? OK. Je o vás známe, že ste trošku do toho civilného, do toho koničkového, že máte úzky vzťah k folklóru.
A viete aj hrať na nejaký nástroj, alebo tancovať, alebo trúfli by ste si v Let's Dance teraz zatancovať? No tak lepšie, ak Tribula, to by ste dali, ale... To asi hej. Ja som ako mladý chlapec tancoval vo folklórnom súbore. Tancovali? V takom malom Banskobystrickom. A keďže som chodil do vtedy LŠU, ľudovej školy umenia na akordeón, tak som potom druhú časť akoby mladosti trávil v kapele toho ľudového folklórneho súboru. Takže som... Tam som sa podľa mňa naučil, aj som stratil taký ostých a hamblivosť. Ja som bol hamblivý chlapec. A myslím, že cez ten folklór a cez to, že sme v skupine išli na pódium, tak som trochu tú hamblivosť stratil. Myslím, že tam sa to zmenilo, lebo dnes neviem, či by som tu dokázal sedieť a debatovať. Keby ste teraz zatancovali, tak vyhráte na celé... No, ale ja tancujem rád a myslím si, že by som niečo zvládol ešte aj v Let's Dance, lebo ja tancujem naozaj rád. Poviem Adelene. Ale... Do poroty. Do poroty ako hosta. Ale nie, folklór... Folklór je pre mňa niečo úžasné. Ja to fakt nehovorím ako klišé, pretože, viete, poviem to tak napriamo. Ja som napríklad, teraz nehovorím o folklóre, ale celkovo chcem popísať, že ja niektoré veci dnes nerobím kvôli tomu, že je kampaň a musím sa tak tváriť. Ja som nebol na bradle raz v živote, lebo je prezidentská kampaň. A to ešte sa pýta, že kde mám ísť. Ja som tam bol x-krát, že sme sa tam aj my niekde stretli. Ja nemusím ísť teraz sa niekde pozdraviť folkloristom, lebo ide predvolebná kampaň. Ja medzi nimi trávim leta po folklórnych festivaloch, po rôznych slávnostiach. Mňa poznajú z tých rôznych folklórnych súborov, ma pozývajú osobne na ich výročia a tak ďalej. Ja som hrdý na to, že sme vtedy ešte s ministerkou Vlašákovou prijali, keď som bol premiér, program, kde sme 5 miliónmi v jednom roku podporili folklórne súbory, remeselníkov, tie, čo šijú kroje, tí, čo robia čižmy, aby sme zachovali tie remeslá, podporili. Veď to je také bohatstvo, nie každá krajina, ja to vždy tak hovorím, že nie takej malej zeme na svete, kde na takom malom kúsku pôdy a zeme sa dokáže toľko rôznych typov tých tradícií a folklóru zachovať, ako sa to zachovalo na Slovensku. Čiže folklór je niečo, čo patrí k našim tradíciám, hodnotám. Je to definícia aj našej identity. A ja som nesmierne šťastný, že aj napriek ťažkostiam v tej spoločnosti za tie 10 ročia stále z tej generácie na generáciu sa to darí posúvať, prenášať a že dnes je opäť folklór. Ja to nazvem tak, ako sa zvykne dnes hovoriť, že folklór je zase sexy. Aj pre mladých ľudí. Je, a chodia tam. A chvála Bohu za to. A my máme robiť všetko preto, aby sme si toto nádherné bohatstvo uchovali. A ja vždy, keď môžem a keď započujem dobrú muziku cymbalovú a začnú dobre hrať, a nechcem to tak povedať, ale a troška domácej a môžeme byť do rána. Ja neviem. 18. Kapurková. Dobre, páni, čas pokročil. Dovolte posledné dve otázky, respektíve také dva testy pre oboch. Skúste si predstaviť situáciu, toto je vážna otázka, lebo to je o povahe človeka. Skúste si predstaviť situáciu, sú 3 hodiny ráno, vracate sa domov, ja neviem, z koaličnej rady napríklad, nikde nikoho, prázdne mesto, žiadne auto, žiadny chodci, vy máte prejsť cez ulicu a v tej chvíli zasvieti červená. Prejdete alebo neprejdete? Neprejdem, pretože reportéri bleskučí. Ale... Vy ste sa ma nepýtali na to tancovanie. Ja som bol tak narichtovaný. Ale ja Petrovi závidím. Ja som nechodil do tanečnej, chodil som pred PKO. To ste zbúrali. Bola pamiatka. Ja aj tancoval do PKO. Ne, tam sme čakali na dievčatá. No. Ja aj v PKO. Takže ja takto netancujem, neviem tancovať, ale teším sa na koncert Elán v septembri v Praze. Mm-hmm. Miloval som vaša patédla. Bol som na Benátskej, to bol jeho posledný koncert. Bol som na Marike Gombitovej. Chudák Žbírka, tak to je všetko naša generácia. Tak na to ja tancujem. Na toto. Tak vy ste stáli návštevník posledných koncertov Elán. Takže ja ten folklór moc ne, ale chodím rád na festiáky, no. Dobre, Fetival. Takže vy by ste z obavy pred bleskom neprešli, ne, vy pán... Na červenú, ne. Vy pán predseda? By som počkal, pretože pravidlá sa musia dodržiavať, či vás niekto vidí, alebo nevidí sa mi. Veľmi som rád, že ste toto povedali. Niekde som čítal krásnu definíciu demokracie. Vy ste to teraz povedali.
Demokracia je vtedy, keď sa pravidlá dodržujú, aj keď vás nevidia. Presne tak. Alebo zákony. A teraz taký ostatná otázka, trošičku k téme zmysel pre humor, lebo myslím, že to by v našej politike tiež mohlo byť. Toto, čo hovorím, hovorím z mojej vlastnej skúsenosti. Predstavte si situáciu, ste na trhu a predávate tam ovoce, zeleninu, máte ten pult tam, máte tam aj kopu banánov. Odrazu k vám príde chlapík, drží v ruke banánovú šupku a hovorí, prepáčte, pane, mňa to veľmi mrzí, ale včera som si u vás kúpil kilo banánov a tento jeden bol prázdny. Ako zareagujete? Dal by som mu náhradný, nech ide pokoj domov. Pán Babiš? Ne, tak ja som si spomenul, za bývalého režimu banány neboli, ne? A mňa sa, dvakrát sa mi stalo, že som čakal do rady na tie banány a dvakrát mi vypredali tie banány pred nosom. No, ale ináč, no, neviem, tak... Vy ste to, no tak áno, že máme spomienky na banány, to boli radostné chvíle, to mladí ľudia nepoznajú. To bola radosť nakupovania, nejak dneska DM-ko, že tu nakupujem, tu žijem. Keď ste dostali banány, to bol úspech. Samozrejme. A fínska sedačka, tvrdé Sparty. A to všetko sme zažili. A tá radosť, ne? To títo mladí nepoznajú. Ale vy ste to skoro trafili, lebo odpoveď bola naozaj, neuveríte, ja to aj v jednej knihe píšem, tým som už zakončil. Toto som urobil, jeden ma poslal, nebudem opakovať kam, druhého som to skúsil tu na Žilinskej, na trhu. A keď som odkázal z trhoviska, tak tam stal taký smutný chlapík, nikto od neho nič nekupoval, tak som si hovoril, idem zase k nemu a troška ho preberem k životu. Povedal som mu túto volovinu, počúvajte, on sa na mňa pozrel, zobral z tej kopy banánov, čo tam mal jeden, vylúpal ho, strčil tú plnku do tej mojej šupy, ospravedlnil sa a povedal, že uznáva reklamáciu, že už sa to nebude opakovať. Ja som sa sklonil pred tým človekom. Dámy a páni, už sme tu hodinu a pol, že to je lepšie, ak v RTVS tá väčšina debata. Vám, vy keď skončíte tie debaty s Korčokom, nebude vám to chýbať? Vy budete chodiť tajne s Korčokom, ešte Kovačiča si zavoláte a budete... Dámy a páni, je pol štvrtej, máme tu hosti z mnohých krásnych končín Slovenska. Ja sa postavím, ak dovolíte, aby som to tak nejak dôstojne uzavrel. Spomínali sme tu dnes Milana Rastislava Štefánika. Milan mal, ako som povedal, mnoho nádherných myšlienok, nádherných hesiel. Rastúcimi prekážkami rastie moja energia na ich prekonávanie. Ale jednu, čo mám obzvlášť rád u neho, a to vám chcem vás požiadať, noste to tu v hlave. Dnes večer idete do poslednej také kľúčovej debaty. Štefánik hovoril, ak chceš byť víťazom, tak sa tak správaj už teraz. Takže vy nechoďte do tej... Ja ešte poslednú vetu. Vy sa večer v tej televízii nesprávajte ako kandidát na prezidenta. Vy sa správajte ako prezident. Ďakujem pekne. Všetko dobré vám želám. Stop.
running wild.